s rádom na toaletný papier. Ja si dobre pamätám, ako u nás páchli hajzle. Hnus. Vydrezúrovať sa dajú aj ryby, kapíš to? O živote sme nehovorili, teda hovorili sme málo. Hrdina, život tvorili hrdinovia, obete a kati. Pochodový spev treba revať tak, aby sa ti triasli svaly až na ryti! Už nás riadia Američania. Gorbačovovi za to dobre zaplatili. Čím hlbšie sa zakopete, tým menej vás môžu zabiť. Celí sme boli od krvi. Dláne sme si utierali oblas. Vaši chlapci zobrali naše dievča, kde nemajú a sú, no vieš, opití. Pribehla mama, zatvorila babke oči, rozplakala sa. Mama! Bolo treba volať sanitku. Je pravda, že prišli rýchlo, ale pýtali peniaze. Hodia ma z vysokej školy. Mamu prepustia z práce. Predtým za Solženicina zatvárali. Predtým za Solženicina zatvárali. Z brúdy držali výložky. Bruchá mali naplnené výložkami. Vy ste rozdelili národ na dve polovice! Sláva pracujúci mostovského závodu Likačova, prečo odbojíte radovania a červené zástavy! Slova súdrubia! Čest práci! Sláva nášmu vonickému Komsomovu! A sláva našim generálom! Našim veteránom! A hrajú sa novúce piesne! Pamätá si tých všetkých piesní, často tých si odrezema!